Rosina. Jedna z najvyhľadávanejších a najlepších lokalít pre život s rodinou v blízkosti mesta Žilina. Rovinatý pozemok o výmere 764 m². Aktuálne sme v zadnej časti domu, kde máte záhradu s dostatkom súkromia, ticha a kľudu. Tak tu sa nachádza 6-izbový rodinný dom s 2 kúpeľňami a krbom. Poďme sa spolu naň pozrieť. Ak sa vám dom páčil a chcete si ho pozrieť osobne a zažiť takúto príjemnú atmosféru, ako aktuálne zažívam ja, zavolajte mi, dohodnite si obhliadku. Teším sa na vás.